Už je to 100 rokov od momentu, v ktorom začali hráči bojovať v našich farbách. Na hrudi nosili písmeno N, ktoré je symbolom HK Nitra dodnes. Pri príležitosti oslavistého výročia sa k nemu s láskou vraciame. Upravené pre dnešnú dobu, no stále verné histórii. Enko s nami bude prítomné aj v ďalších sezónach. Teraz nepremenil opäť to, hádzu už berie troška rýchlejšie ako v tej predchádzajúcej situácii a momente, ale je to iba pravá šrť, obrovská radosť Nitry. Videli sme, že Kolman Vlastimil Akosov vykorčuloval smerom k tomu sektoru, kde sa nachádzajú nitrianskí fanúšikovia. Tak sa prihrávka Brandila! Nitra je majstrom sezóny 2023-2024. Logo storočnice si užijeme počas sezóny 2025-26. Bude tu s nami a predznačuje ročník plný prekvapení, spomienok a osláv. HK Nitra. 100 rokov bielomodrého príbehu.